Takže ideme teraz na najvyššie, na druhé poschodie, ktoré sa nachádza v našej knižnici. A v tomto priestore sa nachádza aj tzv. Detský kútik. Je to také obľúbené miesto našich čitateľov. Inak chodí tu okolo 4000 detských čitateľov. Samozrejme tí najmenší aj so svojimi rodičmi. No a vidíte, že je tu pekne upratané, takže máme tu rôzne hračky, rôzne skladačky, leporela a tak ďalej. Máme to tak trošku rozdelené, aby ste sa v tom vyznali. Tu máme napríklad mladší školský vek, tu je starší školský vek, čiže vidíte, že je to naozaj spravené prehľadne. Potom tu máme klubovňu. V tejto časti, ja to len tak trošku nazriem, sa konajú rôzne podujatia, napríklad anglické kurzy, tvorivé dielne, alebo sa tu stretávajú rôzne národnostné menšiny, turisti a tak ďalej. Je to teda určené viac menej pre také skupiny. Ideme opäť ďalej, pretože tých miestností je tu viacej. Čakajú nás, ak dobre počítam, ešte 3. Máme tu rozprávkovú miestnosť. Vidíte, že už ten názov je taký magický, taký čarovný. No a v tejto miestnosti sa konajú také podujatia, viac menej pre škôlky alebo pre taký mladší školský vek. Je tu aj to pódium, kde deti sa môžu trošku pováľať, trošku poblázniť, aby si oddychli od učenia a od školy. No a potom tu máme ešte jednu takú vážnejšiu miestnosť, už podľa názvu je to spoločenská miestnosť. V tejto miestnosti sa konajú podujatia väčšinou pre ten starší školský vek, pre verejnosť, krstia sa tu napríklad knižky, alebo sa tu konajú rôzne kultúrne, hudobné podujatia. Takže naozaj len takto z rýchlika, pretože toho tu máme veľa. A sme na detskom oddelení, kde pracujú kolegynky, ktoré usilovne pripravujú ďalšie podujatia. No a potom tu máme britské centrum. V tomto britskom centre sa nachádza predovšetkým anglická literatúra. Máme tu aj veľa nových knížiek, aj preto k nám chodia študenti hlavne, ktorí sa pripravujú na maturitu, ale samozrejme aj vysokoškoláci. Ja tu trošku ešte nazriem do týchto kútikov. Tiež to máme rozdelené podľa rôznych temát, podobne ako na naučnom oddelení alebo podobne ako na detskom oddelení. Tuto máme anglickú beletriu, vidíte, že je naozaj z čoho si vybrať. Takže tu by som ukončil našu prehliadku knižnice a ja verím, že sa tu opäť niekedy zastavíte, že sa tu stretneme a budete si môcť sami osobne vychutnať tieto priestory.